Slovensko hľadá superstar. Uži si to. Daj si pauzu. Daj si KitKat. Together, forever, to be with you Stačí, together. super, za málo peňazí, veľa muziky. Dial Telekom, váš nový telekomunikačný operátor. Lietam v tom tiež. Lietam v tom rád. Lietam v tom tiež. Eurotelevízia. Všetko zo sveta televízie. Skutočná reality show je v mojej krčme, tvrdí Bolek Polívka. Naša Gina pozná Miklov osud. Plus darček, samolepky vašich hviezd zo Superstar. Neprepínajte na slepo. Čítajte Eurotelevíziu. Všetko zaujímavé o Superstar sa dozviete len v novom čase. Príďte si k nám zlepšiť náladu. Balík služieb máte teraz zadarmo a navyše v lotérii miliónové konto môžete každý týždeň vyhrať 100 000 a nakoniec celý milión. Dexia banka. Buďte na správnom mieste. V najnovšom živote sa dozviete. Za účasť v Mojsejovcoch dostali hodinovú výpoveď. Na dievčatá za milión sa zabudlo. Čo robia dnes? Zdenka v Superstar ohrozená. Zobudia sa fanúšikovia? Kto číta život, vie, čo sa deje. Oznam pre všetkých poctivých koncesionárov. Jednotka je na jednotku. Nový moderátor, nová štruktúra, nový vysielací čas. Jednotka na jednotku si získala vašu priazeň a preto k vám prichádza v novej, lepšej a zábavnejšej forme. Jednotka na jednotku, rodinný duel. S Brunom v pondelok večer na jednotke. Hnevá vás, keď vám zatvoria pred nosom? S Eurotelom máte dvere do sveta internetu otvorené non-stop. Aktivujte si internet non-stop a získate neobmedzený prístup na internet už od 299 korún mesačne. Zvládneš rande s celebritou svojich snov? Kúp si Tribit a viac sa dozvieš na www.randenatretiu.sk a vo Fan Rádiu. Čo je šťastie? To je 63 miliónov 900 000 slovenských korún v jackpote v hre Loto v 13. týždni. Prečo je čokoláda Milka tak neuveriteľne jemná? Uvoľnite sa, nech máte dobré mliečko. No tak žiadne rečičky, masírujeme. Ups. Naše kravičky dávajú to najlepšie alpské mlieko, preto je čokoláda Milka tak jemná. Sladká odmena je to najlepšie. A ešte by tu mohol byť aj masér. Milka, najjemnejšie potešenie. Nové číslo plus 7 dní tentoraz prináša. Kaník verí, že vyhrá predná. Čo si myslia ďalší ministri? Poslanca Reháka poznajú ako toho s tým najväčším domom. Moslimovia vraždia ženy, ktoré údajne pošpinili česť rodiny. Sudca Harabin ukázal občanom, ako ignorovať policajtov. Stane sa top modelka Heidi Klumová továrňou narodenie detí. S Jarošom nič nemám, hovorí moderátorka Banášová. Ľudia sledovali pápeža, ako sa trápi v priamom prenose. Plus 7 dní, časopis, ktorý sa dá čítať. Tak to nebola Popoluška, to bola Žilková.
Lístky od Rena. Tie už nevyzujem. Potrebujete rozšíriť svoje podnikanie? Tak rozšírte svoje podnikanie. Rýchle profi úvery. Bez dlhých príprav, schválené už na druhý deň. Od VUB banky. A odrazu na to máte. Chceš sa zamilovať na ostrove? Jedine Šarm prináša veľkú čitateľskú reality show. Neváhaj a zapoj sa do hry s napínavým koncom. Možno práve ty odletíš na Kubu s partnerom, ktorého ti vyberú čitatelia Šarmu. Čaká ťa romantické dobrodružstvo spoločnosti 4 známych osobností. Len v Šarme nájdeš prihlášku a pravidlá prvej čitateľskej reality show. Odviaž sa a zaži veľkolepé rande na exotickom ostrove so Šarmom. Šarm, časopis s dobrým vkusom a noblesou. Nižšie dane? Áno, až 12 000 korún si môžete odpočítať so životným poistením. Allianz Slovenská poisťovňa, váš svet istoty. Mami, ako si vlastne spoznala ocka? Pozeraj sa. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told me my sometime. Jakobs Krönung. Neodolateľná aróma. Vistenrod stavebná sporiteľňa, váš rodinný partner. Teraz s rodinným bonusom. Doprajte si arómu čerstvo zomletej kávy. Rozpustná káva Jakobs Krönung. Neodolateľná aróma. Slovensko hľadá superstar. Uži si to. Daj si pauzu. Daj si KitKat. Slovensko hľadá superstar. Rozhodnutie vám prináša Datart. Kto je teraz na rade? Becherovka vám prináša hlasovanie Superstar.